Krajské kolo projektu Zigi Šport privítalo 5 škôl z Bratislavského kraja. Dievčatá si na dvoch ihriskách zmerali svoje síly a bojovali o postup do celoštátneho kola. Hráme na dvoch ihriskách, 2x10 minút a každý s každým. Medzi favoritov patrili dve ružinovské školy, a to obchodná akadémia na Nevedzovej a športová škola na Ostredkoch. Obe školy mali týmy zložené z hráčov, ktoré sa hádzanej venujú na profesionálnej úrovni. Sú tam, ako hovoríte, aj hádzanárky. Sú dievčatá, ktoré už majú skúsenosti z najvyššej súťaže, hrajú molku. A sú tam aj reprezentantky z tých mládežnických kategórií, to znamená z kadetiek a z junioriek. Aktívne sa venujeme dve hádzanej a niektoré sú bývala nejaké 2-3. Hrávam hádzanú v Stupave a taktiež reprezentujem Slovensko v kadetkách. A reprezentujem vlastne kadetky a za Stupavu hrávam za dorastenky vlastne, za mladšie a staršie. Do celoštátneho kola však nakoniec postúpili športovky zo Stredkovej. Ich tým sa skladal výlučne z hádzanárok, čo sa odrazilo aj na konečnom výsledku. Aký bol super tie Ostredky Malacky, keďže ste prehrali? No tak vlastne tam sú prevažne hádzanárky, ktoré profesionálne hrávajú hádzanú, takže tam sme sa asi nemali s čím akože porovnávať. Ale akože snažili sme sa, dali sme všetko do toho.